No môžem treba uvariť jeden čaj. Keď som sa nad tým niekedy zamýšľal, tak ja si stále pripadám ako taký chalan, hej? Že taký nezbedník alebo taký, takže neviem, či všetci dôchodcovia na Slovensku sú takí. Chystám sa v auguste na Ultra Trail du Mont Blanc, v skratke UTMB. Je to beh cez 3 krajiny okolo Mont Blancu. Štartuje sa v Chamonix vo Francúzsku, potom sa beží do Talianska, cez Courmayeur, cez Švajčiarsko a naspäť do Chamonix do Francúzska. Má to 170 km dĺžku a prevýšenie tam je 10 000 metrov a časový limit na absolvovanie tohoto preteku je 46 hodín. Tú myšlienku, že tam je šanca len 5%, tu musí nejako v sebe pochovať. Koľko ľuďom sa podarilo aj prežiť, aj preto, že už mysleli, že končia, že už ale bojovali a dobojovali to. Takže tú myšlienku vždy zažehnať, nemyslieť na ňu jednoducho, že alebo sa potom do toho vôbec nepúšťať. Väčšinou tí úspešní ľudia idú do toho tak, že už keď do toho idem, tak to pokladám za splnené. Že už dopredu viem, že to urobím. No, blížime sa na vrchol sedla, na vrchol Delevretu. To bude prvé stúpanie za nami. Ideš! Po nejakých 60 kilometroch som cítil, že to bude ťažké. Človek žije iba raz, ale keď ten život prežije pekne a šťastne, tak to celkom stačí.